piče! Bože, ja som nutý v tejto hre! Čo ti p***e, ja neviem hádzať! Ja to ja idem zdochnúť. Ja si nezaslúžim hrať túto hru absolútne. Ja som hodil dva nady, dva sa mi vrátili do týmu. Ja som fakt. Ja to nemôžem hrať. Mňa už nezachráni ani dobrý monitor. Ozaj inak pridal som niečo nové na bota na Discorde. A do admin talku to napíšem. Výkričník top 10. Dobre? No daj. Top 10 and word. Nee! Negative. Number 9. Nevada. Number 8. Nissan. Number 7. Number 6. 9. Number 5. No. Number 4. Nick. Number 3. Nigeria. Number 2. Noob. Number 1. Nice. Honorable mention. Ja ťa nenavidím. Ja to proste neznášam. Čet, ideme vyhrať. Yes. Toto je naša mapa. Ježiš, jasno. Dávno by si bol global. Ja, netoxický Maťo, leaked footage. Tam dostane. Ja som tiež dobrý, že tam z MP5-ko vidím. Na onej, vzadu. Na poslednom vlaku bol. A, už je hore. Mre, kokos Maťo, dobre si mu fúkol, pekne. Ešte jeden. Mám killa! Konrad! Ďakuje! Ďakuje, Konrad! Priamo pred tebou, tam, na druhom konci bude. Ak tam pôjde, podľa mňa to líbne. Tu čo si mu dal? Deleted, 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 deleted. Takže... AH! Toto, jak som prežil, mi vysvetlite. Ako dozar ruky na mrz, ja som ho po druhej dneska stával. Ale ide mi čet, ne? Celkom. Dobre, to som nemal hovoriť do p***e. A inak, mňa sa furt ľudia pýta, či pôjdem hrať Fall Guys, Fall Guys. Aj mňa, však ale tak čo. Chat, kúpime si to, pomilkujeme na vás prachy a potom to prestaneme. Tak. Ty p***o, to jak prežil, 27. Nie. Počak, Simba. To je Simpa. Čakaj, jemu zomrel otec. Ty si p***o. Dá mi hlavu, ale žijem. To je inak taký super pocit, nie ako v Tarkove, že dostanete hlavu a on je príkateľ pol milióna. Dostanete hlavu, hráte ďalej. Kámo. Ja ten spray control sa musím do ňa zase vrátiť. Ja úplne som stratil... Ja som úplne stratil spray zákačka z ruky chat, ale do toho sa dostaneme, easy. A inak ty hlavne robíš tú chybu, že ty začneš strieľať a začneš ako keby tapovať, ale veľmi rýchlo tapuješ. Tak vždy potom ideš nad hlavu. Maťo! Už dávno si mohol byť globál, keby vieš hrať. A jaže... Ďakujem. Ty kot. Čet, keď Maťo zahra nejaký brr moment, že úplne urobí braindead logiku, alebo dá cringe vtip, tak hentan emot. Hej, keď proste poviem niečo, čo dokážem iba ja povedať, tak... Tak tady musíte dať ten emot. No poď uka sa. Ja to kápo vôbec, ja som nevypoval ani nepamätám. Kde je? Aha, tam je, pozrite sa. O, to som ho netrafil, čo je ty kot, fakt, že pixel, dal by som ho. Fuck. Čo ti... Mohol. Zabil ho. Poraď, jak mám vyhrať nejlíp sola ve Warzone. Ber to tak, že nemôžeš prehrať, keď tú hru nezapneš. To robí Maťo aj s videami. Nemôžem urobiť n***čo video, keď žiadne neurobím. Presne tak. How is he alive? How is he still alive? Dobre. To bol nejaký, no ne, Matrix moment. Môžeme precítiť, ako má Maťo prebodnutý nôž, no ne? V stehne? Môžeme to precítiť, chat? This is not family friendly content right here. What? What? Normálne vidím, že máš v stehne zabodnutý nôž proste. Maťo, you gonna die. NEEE, k***ov, ja to poviem! Čo ti, takú instantnú karmu som dostal za p***ovinu, čo som povedal. To sa nestane len tak každý. Ja som posledný, to ti... Tak ja hrám už chat, sorry. Moc sa sústredím na čoviny. Idem sa sústrediť už teraz na hru. Napravo je, dostal. Nice job. Ešte jeden. Mine's 44, he's falling back. Do p***e, on diglom. Nič, ďalšie vytrahradím. Chill. Vyčilujte. Ale čau, kreslo s chladeným zadku, ty k***ej bola j***. Ale tie prechladnuté vajčiska, to by si asi neprecítil úplne. A ten malý dik.
Čiže sa, by sa nič nezmenilo, hovoríš, Maťo. Čie! Bože, ja som p***nutý v tejto hre! Čo ti p***e, ja neviem hádzať! Ja to p***nem, ja idem zdochnúť. Ja si nezaslúžim hrať túto hru absolútne. Ja som hodil dva nady, dva sa mi vrátili do týmu. Ja to p***nem. Ja som fakt p***nem. Ja to nemôžem hrať. Mňa už nezachráni ani dobrý monitor. Nice. Where's that? The last one was the pop dog. Na akej mape je to Mieritko? Ja som si ho sám vytvoril. Cez konzolu proste. Ja si asi dám naspäť takú moju bodku, čo som mal kedysi. No to nemôže byť bolo. Treba ísť s dobou a čo je to, chápeť? What are you doing, stupid? Čo skúšam nony, ne? Počkaj, to už sa hrá? No áno. So wanna be. Ja som p***t. What? Why? Go! Good luck. Good luck. Easy chat. Už som späť v hre. Už je mŕtvy. Ja hrám so shotgunom, Tony. Ja som mŕtvy. Zabil, prosím. Prosím. Ja. Prosím, grilla. Oh. Skoro som sa posral. Jeho zachránil ten kartón p***aný do p***y. K***a. 83 v jednom som mu dal. Na headshote bol. Je. Go on, bro. Where? Oranges, bro. Oranges. Nope. Nice. Maťo má 18-5 jistí. Kapa, ten tretí má 8 kilov, ty máš 4 asi pred ním o 3 body. Ja hrám objektívy, kamo. Čo? 61 v dvoch, dobre? Aby si vedel. Slabý. Čo si povedal? Že si slabý. Už dávno si mohol byť globál. To bude z tohto streamu video, no uvidíme. To je záleží na Maťovi. Yes. A CS-ko spravím, lebo z toho sú videnia. Ešte by som mohol vedieť hrať, to by bolo úplne fajn. Ešte, one more heavy. Ty k***ot, koľko toho chceš, do p***y. Nice. Stiani, sú tam kroky. Run! F***, mohol som ísť skôr, no. Po tejto to asi ipnem chat, lebo som dosť akože rozobraný. Chcel som ten monitor si nastaviť aspoň. A zajtra dáme taký Warzone, že nám tu inak potrháva nohy všetkým. Maťo, can you drop? Videl si to? Can you drop? To čo bolo, chat? Čo? Čo zostalo? Ty si sa nepozeral? Nie. Proste ja tam s nožíkom v pohode a zrazu typek sa predo mňou zjaví a nevidel ma. Aha, tu som už nevyšiel. Som čítal chat akurát. Gotta be fast, boys. Vypálim chrbát. Nice, okay. Ah, nice. Good job. No, na Jurko, díky krásne za člena. Your last one. Škoda, kamo, no. Má bombu. Počkaj. Plus start playing like MG1 not silver TI. Kokos, Maťo. Však ale kresťanská domácnosť, no je to p***. Wow, však ťa vyhostia. To je vidieť, že to je oné DMG lobby toto. Jupi, super. Dobrá hra. Videl si to video, skôr ten Secret Bunker. Ďalší či ten ešte starý? Dobre, chat. Oni asi myslia ten teaser, trailer. No tak to som videl. Jupi. Kod Prisma je tam. Dáme case opening? Vôbec mám to